Nachádzame sa v obci Trnava. Jedná sa o dub letný, ktorý sa nachádza dnuka v podstate na území obce Intraviláne. Podľa starých kroník, ktorý v podstate neexistuje, ktorá bola zničená v roku 1945 počas druhej svetovej vojny, sa tradovalo, že tento dub bol zasadený takedy v 13. a 14. storočí. Zasadili ho prví obyvatelia tejto pôvodnej osady, nie obce ešte. Traduje sa, že po celom údolí Čermošnej zasadili viacej kusov líp a dubov. A tento je jeden z tých, ktorý sa ešte zachránil a je v takomto pôvodnom stave, jak je.